Pred chvíľou som dostal zásielku od CarPuride. Je to tento Smart Display, ktorý môžem prepojiť so svojím iPhoneom alebo prípadne Androidom. No a rovnako tak premietať si celý obsah telefónu práve do tohto displeja. Je to veľmi dobré na motorke, nepotrebujete kupovať navigáciu, nemusíte mať ten telefón pred sebou, ale jednoducho použite tento displej. No a konkrétne toto je verzia 702S Pro spolu aj so snímačmi tlaku v pneumatikách. No a tých verzií na stránke carpuride.com, to si potom pozrite, je naozaj veľmi veľa. Či už napríklad máte BMW, ten Wonderwheel, to znamená, že môžete si ovládať priamo na riadidlách toto zariadenie. Ja keďže mám Triumph, tak som si objednal verziu, ktorá má svoj vlastný ďalkový ovládač, ktorý je pripojený na riadidlá, tak si môžem ovládať tento displej, prípadne samozrejme stále tam je tá možnosť toho dotyku. No a poďme sa teda pozrieť, že čo to všetko obsahuje. Takže je to 7-palcový displej, vodeodolný a je naozaj pomerne veľký, to treba uznať. Má tu aj takúto striežku, aby ste lepšie videli, inak displej má 1000 nitov, to znamená, že ho pekne uvidíte aj pri ostrom slnku. No a poďme sa pozrieť, čo je ďalej. No, takto vytiahnem. Takže máme tu samozrejme pripojenú kabeláž, kontakty sú vodeodolné, farebne odlišiteľné, to znamená, že nejako sa nepopletiete. Tu je samotné to ďalkové ovládanie, no a potom kabeláž na pripojenie priamo na baterku. Prístroj tu má ešte aj tlačidlo na vypnutie zapnutie, samozrejme vodeodolnú prepážku na pamäťovú kartu. No a konkrétne ja mám verziu s odnímateľným, že je možné ho odnímať. Má tu vlastne takúto kolísku, ktorú si pripojím na motorku a vlastne si môžem tento prístroj potom, keď odchádzam od motorky, jednoducho zobrať. To je naozaj veľmi dobrá a užitočná vec. No a potom samozrejme tu mám ešte možnosť pripojiť cez USB-čko, nie priamo na baterku. No a ďalej sa tu nachádza držiak na riadidlá alebo na hrazdu. A tu vlastne máme možnosť, či už jednoducho týchto väčších priemerov trubiek alebo menších, to znamená, že práve na tú hrazdu, čo práve ja využijem pri mojej motorke, takže na to som tiež veľmi zvedavý. No a potom je tu aj snímač tlaku v pneumatikách, on sníma samozrejme aj tlak, aj teplotu. Takže toto je naozaj veľmi užitočné. No a potom samozrejme ešte nejaké šroubiky a užívateľský manuál. Konkrétne táto verzia CarPuride 702S alebo 702S Pro je tam možnosť aj kompasu a barometru, to znamená, že nielen to, že kam idete, ale v akej nadmorskej výške ste. No a potom je tam ešte aj taká užitočná funkcia, kedy môžete pripojiť až dve bluetoothové zariadenia. Teda headsety, nielen že telefón si pripojiť a potom ešte máte buď dve príľby alebo dve sluchátka. Tam má vlastne tú funkciu, že napríklad nemusíte mať v príľbe headset, ale stačia vám obyčajné sluchátka bezdrôtové, ktoré si pripojíte na toto zariadenie a môžete ho mať pod príľbou a nemusíte kupovať, dajme tomu, drahé headsety. Môžete, nemusíte, samozrejme je to voľba. Takže keď napríklad idete príležitosti s niekým na motorku a nemáte pre neho ten druhý headset v príľbe, tak môžete dať iba obyčajné sluchatka a toto všetko viete popárovať. Ja osobne som veľký fanúšik týchto smart displejov, takže ja idem namontovať tento smart display od CarPuride na motorku, no a môžete sa tešiť na veľký test.